Montáž sklenených izbových dverí má stupeň náročnosti 3 a trvá 3 hodiny. Dverné krídlo je potrebné v každom prípade nasadiť vo dvojici, ostatné práce zvládneš samostatne. Jednotlivé kapitoly. Najprv musíš vykonať zameranie, podľa výsledkov merania potom môžeš vybrať vhodné dvere. Potom musíš pripraviť zárubňu, presne ju usadiť a upevniť, ďalej môžeš nasadiť dverné krídlo. Nakoniec upevníš dverné kovanie. Budeš na to potrebovať dvernú zárubňu vhodnú k vybraným skleneným dverám, sklenené dvere, dverné kovanie a montážnu penu. Zmeraj výšku a šírku dverného otvoru vždy v dvoch miestach. Potom zisti hrúbku steny. S pomocou vodováhy skontroluj kolmosť steny. Dvere musia byť v každom prípade zavesené v kolmej polohe. Šikmá stena ovplyvňuje výber hĺbky zárubne o rozmer, o ktorý sa stena vychyľuje. Okrem toho skontroluj dverný otvor hore a na stranách. Úlohu zohráva i podlaha, musí byť dokonale rovná. Nesmie sa v smere otvárania dverí dvíhať, inak by sa o ňu sklenené dvere treli. Rozmery si poznamenaj, predlohu si môžeš stiahnuť na webovej stránke firmy Hornbach. Potom je potrebné zvoliť ešte smer otvárania, v našom prípade je to vpravo. Pomocou týchto údajov nájdeš správne dvere a k ním vhodnú zárubňu. Na ochranu podlahy pred poškriabaním ju pred montážou prikry maliarským vliesom. Balenie neotváraj odlamovacím nožom, aby sa nepoškodil povrch zárubne. Spodné časti závesu povoľ šesťhranným imbusom. Ak dverné krídlo váži viac ako 40 kg, je potrebné navyše priskrutkovať držiaky závesov. To sa týka predovšetkým sklenených dverí. Na kontaktné plochy nanes lepidlo na drevo. Rohy spoj k sebe. Nasaď obidva výstredníky. Potom nasaď upínací strmeň a pevne utiahni. Ešte raz skontroluj, či roh skutočne lícuje. Teraz ho zafixuj spojovacími skrutkami. Posledná kontrola a je to hotové. Druhý roh spoj rovnakým spôsobom. Ulož prvú rozperu k hornému dvernému rámu, tak zistíš presnú šírku dverí. Potom ju prenes dole, do výšky spodného pántu dverí. Nakoniec nastav druhú rozperu na správnu šírku a vlož ju do strednej časti zárubne. Všetko vyrovnaj a zárubňu postav do dverného otvoru. Kvôli dosiahnutiu cirka 3 mm medzery od podlahy, podlož zárubňu dole klinkami. Priskrutkuj obidve spodné časti závesov pomocou šesťhranného imbusu. Kvôli vyrovnaniu dverného rámu použijeme tieto zvierky. Pomocou vodováhy skontroluj vodorovnú polohu priečného rámu. V prípade potreby ho podlož dole klinkami. Skontroluj tiež pozdĺžný rám a rozmer drážky. V prípade potreby ho vyrovnaj. Ak všetko sedí, usaď zárubňu definitívne na zvierky. Okrem tu ukázaných dverných rozpier môžeš použiť na montáž jednoduché rozpery a drevené kliny. Ak drevené kliny nesedia, prirež ich na správnu veľkosť a vlož nahor nad priečný rám.
Nastav šírku rozpier a umiestni ich dole do výšky spodného závesu, do výšky zatváracieho plechu a hore do výšky horného závesu. Kliny sa vkladajú vždy do výšky rozpier medzi zárubňu a stenu. Miesta na skrutkovanie závesov vyčisti handričkou a čističom skla. Potom sa k ním už nedostaneš. Okrem toho tiež závesy lepšie držia. Závesy priskrutkuj ručne a potom opatrne dotiahni imbusom. Skrutky nesmieš pretiahnuť. Ďalej postupujte opatrne s pomocníkom. Sklenené dvere zdvihnite na podkladacie doštičky, odstráňte chrániče rohov a zaveste. Skontroluj voľné otváranie dverného krídla a jeho správny doraz do drážky. Ak je všetko v poriadku, môžeš dvere opäť vysadiť a začať prípravu na vyplnenie medzier montážnou penou. Pred použitím montážnej peny zasuň do drážky zárubne prúžok tvrdého papiera a podlahu prikry kartónom. Nezabudni na ochranné rukavice a okuliare. Pri práci s montážnou penou sa presne riaď pokynmi výrobcu. Vyplň zvislú medzeru medzi zárubňou a stenou v oblasti výstuh. Pena musí vyschnúť. Príslušný časový údaj nájdeš na obale. Potom môžeš papierové prúžky vytiahnuť a pretečenú montážnu penu orezať. Na druhú stranu príde ozdobná obložka. Nanes do drážky zárubne lepidlo na drevo a nasaď ju. Teraz odrež soklovú lištu a pripevni ju späť. Káru medzi zárubňou a podlahou zasilikónuj, čím docieliš čisté zakončenie. Prechodovú lištu uprav na potrebný rozmer a nasaď ju. Keďže v našom prípade stena nie je úplne rovná, vzniká malá škára. Táto škára sa jednoducho vyplní akrylom. Pri montáži dbaj na správnu polohu gumových podložiek medzi dverným kovaním a sklenenými dverami. S pomocníkom, ktorý pridrží protikus pri skrutkovaní, bude práca jednoduchšia. Skrutky utiahni ručne momentovým kľúčom. V žiadnom prípade tu nepoužívaj akuskrutkovač. Nakoniec ešte namontuj štítok kľúčkovej súpravy, obidve kľúčky a krytky. A je to hotové. Ešte raz vyskúšaj funkciu dverí.
Teraz môžeš ešte upevniť dvernú zarážku. Páčia sa ti ďalšie projekty? Prihlás sa na odber videí a nič nezmeškaj. Takže dovidenia pri budúcom projekte s Hornbach projektovou dielňou.